Komárne sa konala medzinárodná neurologická konferencia. Tentokrát bola zameraná na Parkinsonovú chorobu, jej včasné diagnostikovanie, príznaky, príčiny a starostlivosť o pacientov. Na konferencii bolo viac ako 120 účastníkov zo Slovenska a Maďarska. Je dôležitá pre našu spoluprácu, pre udržiavanie kontaktov, predovšetkým cezhraničných kontaktov, pre vzájomnú výmenu skúseností. Sme členmi Európskej únie, máme šengenský priestor, máme cezhraničné vzťahy v iných oblastiach a ja som si myslel, že je na čase začať nejakú spoluprácu aj v oblasti zdravotníctva. Parkinsonova choroba má viditeľné príznaky. Parkinsonová choroba je veľmi časté ochorenie, ktorého výskyt v posledných rokoch výrazne stúpa a vieme pomaly čím ďalej, tým lepšie identifikovať aj skoré štádia tohto ochorenia. Dôvod, prečo pacient dostane Parkinsonovú chorobu, je rôzny. Je tam veľa rôznych vplyvov, ktoré môžu ovplyvniť, takže takto sa to nedá veľmi zhrnúť. Ale v každom prípade, pokiaľ sa ten Parkinson už prejaví, tak väčšinou sa prejaví pre laika známymi príznakmi ako tras rúk, zhoršená chôdza, čo je menej známe. Častokrát majú takú šuchtavú chôdzu v predklone a časom môžu mať aj tendencie k pádom. Môžeme si nevšimnúť ďalšie príznaky Parkinsona. Samozrejme, Parkinson má aj veľa takých tzv. Nemotorických, alebo teda príznakov, ktoré nie sú spojené s motorikou alebo hybnosťou. Tie sú veľmi časté, len sú často prehliadnuté, lebo pacienti si ich až tak nevšimnú. A tieto práve že začínajú dlho pred tým, ako sa rozvinú tie viditeľné tzv. Motorické alebo pohybové príznaky. Dôležité je včas vyhľadať lekára. Je ťažké niekedy určiť, že pacient má Parkinsona bežným lekárom, ktorý sa tomu nevenuje, respektíve ktorý nie je neurológ, ale je snaha určiť skoré štádia čím skôr. A z takých prvých príznakov, ktoré by si človek mohol všimnúť predtým ešte, ako sa rozvíja, je napríklad aj vec ako bolavé rameno, čo znie možno čudne, ale v istom veku, pokiaľ sa nenájde nejaký dôvod, prečo má pacient bolavé rameno, a pokiaľ ortopéd vylúči nejaké závažnejšie príčiny, tak môže sa jednať práve o Parkinsonovú chorobu. Mal by to vidieť aspoň bežne nejaký neurológ, ktorý sa tomu trošku venuje a vylúčiť, či tam nie je nejaký Parkinson. A dôvodom toho je to, že, ako som spomínal, tam sú už také nejaké slabšie tzv. Motorické príznaky alebo tie pohybové a vlastne človek, ktorý má Parkinsona, má menšie pohyby, spontánne pohyby pri chôdzi a to rameno časom tuhne. Výskum Parkinsonovej choroby pokračuje. Je výskum, ktorý sa zaoberá prevenciami, samozrejme strašne veľa prác. Čo sa ukazuje ako veľmi efektívne je tzv. Aerobné cvičenie, čiže v podstate nejaké cvičenie, kde sa tak ľudovo povedané človek zadýcha. Sú už pekné práce, ktoré preukázali, že výskyt Parkinsonovej choroby sa vie výrazne znížiť, alebo teda šanca, že sa rozvinie Parkinsonová choroba sa štatisticky vie výrazne znížiť, pokiaľ pacient je fyzicky aktívny, hlavne v tejto oblasti. Pacienti s Parkinsonovou chorobou a nie len oni dúfajú, že čoskoro bude liek na túto chorobu. Zatiaľ nie je nejaký liek, ktorý by vyslovene preukázateľne znížil tú šancu, ale teda, čo sa týka toho cvičenia, tak to už bolo preukázané viacerými štúdiami a vyzerá to veľmi sľubne. Pokiaľ už pacient má diagnostikovanú Parkinsonovú chorobu a nie je to v nejakom pokročilom štádiu, je šanca ten priebeh spomaliť. Zatiaľ ho ešte nevieme vyliečiť, ale verím, že aj to bude v budúcnosti možné. Ale určite to vieme spomaliť, teda hlavne ten prejav, tie prejavy teda zmierniť tým, že nasadíme správnu liečbu, ktorá pri klasickom Parkinsonovi, hlavne v úvodných štádiách, zvykne výrazne zlepšiť pacientov stav. A čo sa týka spomalenia priebehu, na to síce úplne preukázané výsledky s liekom nemáme zatiaľ, alebo teda nie niečo, čo by bolo jednoznačne vhodné, ale ako som spomínal, to cvičenie má takisto tendenciu spomaliť progresiu.